MCU nemuselo vôbec existovať. V roku 1996 Marvel čelil bankrotu. Takmer 700 miliónov dlh, komiksy sa nepredávali a ich superhrdinovia nikoho nebavili. A tak prišlo na najhoršie. Rozpredať práva na tie najväčšie komiksové postavy. Spider-Man, X-Men, Hulk či Fantastic Four skončili pod hlavičkou rôznych filmových štúdií. Svet si myslel, že s Marvelom je koniec. V tom sa však objavil Avi Arad, manažér pre hračky s bláznivým nápadom, ktorý presvedčil Marvel, aby sa sami stali Hollywoodom. A tak sa všetko stavilo na jeden charakter, ktorým je Blade. Práve tam to začalo. Zárobok 131 miliónov v box office. Odrazu prišiel prvý film X-Men a o 2 roky na to Spider-Man. Ale Marvel sotva zarobil, pretože nevlastnili filmové práva. V roku 2005 sa teda rozhodli urobiť najodvážnejší krok. Požičali si 525 miliónov a zaručili sa 10 menej známymi postavami. Postavili Marvel Studios a vybrali si bečkového hrdinu, s ktorým zariskujú, a to hneď dvojnásobne. Vybral sa Iron Man, ktorého mal stvárniť dovtedy veľmi kontroverzný herec Robert Downey Jr., s ktorým nikto nechcel spolupracovať. A výsledok? Dnes má MCU hodnotu viac ako 50 miliard. Takmer každý film sa objavuje v rebríčku top 10 najzárobkovejších filmov. Tak čo, myslíte, že sa dnes všetko okolo vás zrúca? Spomeňte si na Marvel v 90. rokoch a nezabudnite nás sledovať pre viac podobných videí.